Čaute ľudia, v dnešnom novom videu dneska som sa rozhodol, že natočím znova toto, natočím to na Facebook. No, keď som sa zobudil ráno, tak nič, takže a teraz sa zapiem to hru, mám tam 100 000. Hej, kde to to? Neviem. Neviem, kde je? A to je jedno. Takže dneska mám prehľad na dnešný deň. Sú tu 2 diely, ale viac nebudem. To uvidíte na mojom kanáli. Takže dneska tu máme tohoto plyn. To mi vôbec nejde hej. A ja už neviem, ako mám hej. Už som napravil 150 000. Ale ono nejde. Jaj. Čo mám robiť? Kde ma napadá ďalší diel týmto. Áno, týmto. Možno to niekto pozná, Deltu, hej. Napíšte mi, kto to pozná, alebo kto to používa. Tak. Ďalší diel. Áno, diel by sme si mohli urobiť týmto. A na to sa budem tešiť, lebo tam budeme lietať. Ale viac už nejdem prezrátať. Dúfam, že nemáš lopata. Áno, toto je lopata. No, dúfam, že ju nemá, lebo ak hej, tak... No, ideme sa pýtať našeho kamoša, čo mám robiť preto, aby som to dal. Takže, čo mi povieš? Áno, ja viem, mal som si doniesť tu krik, ale nie, nemal som. Ja viem, mal som 40 kampov, také som nemám. Takže, daj sa to dnes. Takže, povedal mi, že mám si nafarmiť rýchlo. Že mám dať 200 000. No dobre, tak ideme na to. Takže, za chvíľku to budeme mať 3, 2, 1. OK. Ale, hej. Čo, no. Takže si mi, ja som Jožko. No ne, Jožko ti mi pomohol. Jožko! Čo si mi povedal? Nefunguje. Skús ešte raz, no dobre, a čo ak nie? Daj 300 000. Dobre. Hej, ja už musím byť. Takže, jak ma zase Jožko klamal, tak mňa asi... písne. No? Jožko! Dobre, skúsim to ešte hrať. Tak, no. Hej, to je. Keď treba... Dobre, ešte raz, dám tomu šancu. Netreba sa zdávať. A už tikneme toto dole, toto oranžové. Zelená je najľupšia. OK, takže za chvíľku máme 500, 3, 2, 1. Tak, máme 500k. No ty kokos. Tak to dám na dávku. Rýchli to. Idem tu niekde vyhnúť. Tak toto sme rýchli. Čakajte. Ako to mám robiť? Ja tu pýtať na Jožko. Stolička, čo mám robiť? Chceš, že si donesem ten ananasový cukr, ktorý máš rád? Koľko mám robiť? 1 000 000? Mám sa popustiť?
Dobre, tak dáme na Jožkovú radu. Takže jedeme o 3, 2, 1, teraz. Takže máme 1,1 milióna. A ty si ma teraz oklamávame, ti ten ananásový nedonesiem. Počkaj, napočítajte. 3, 1, 2, 3, 4, 5. Jožko! OK. Takže... Jožko. Yes! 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 No ty vole. Jak mám dať? Tady? V ďalšom dieli prejdeme tamto, ale z dlho. Takže nezabudnite dať like, a inak prečo sa pýtate, už nevidie nikdy sa toho video. No proste už nechci to nenatáčať. Ako som trošku smutné, ale to nevadí. A že sa vidíme pri ďalšom dieli so týmto. Tak čau, povidíme v ďalšom videu. Čau. A vás povidíte. Čau.